Premýšľam, či má ten telefón ešte v záruke, ale... Kedy som ho kupoval? Koľko je na telefóne záruka? 2 roky, klasika. Pri notebookoch máš na baterku rok iba. Ja som teraz rozmýšľal, vo februári mi končila záruka na doťaz. Som rozmýšľal, že ho pichnem do mikrovlnky. Pichnem do mikrovlnky. Ty, co ešte vieš, dal pichnem von notebook do mikrovlnky, aby som ho mohol reklamovať. Ale iba na chvíľočku. To ti odpálí dosku, ale oni to nezistia, vieš? Ty to nespečíš. Ty musíš to presne vedieť. Alebo do mrazáku to musíš dať. To bude horko. Za seba! Sú pekná. Áno, je viem trošku. Vidíš do toho vôbec? Hej. Nepískajú vôbec nič. To bude slabo odpískané. Čo majú odpískané. pískať, keď oni nevedia, čo majú pískať, nie? Bravo dole! Si vypadá Hore, prístup! Bližšie! Nastaď ho, to je ono. Pekne chalani! Poď rozober! Rozober! Je to vyzerá jednoducho na ten gól, že? Ale to musíš mať v rukách a toto, čo robí, čo spravil, to vyzerá to jednoducho, ale je to strašne náročné, ako pre začiatočníka určite. Ja keď tam stojím a teraz rozumiem, že to radšej prihrám, alebo to skúsim vystrieť, tak radšej to prihrám. Tak keď si trošku neveríš, tak to nie je dobré. Neviem sa ešte tak rýchlo zorientovať na ihrisku, že proste v momente to vystreliť. Nemá pišťalku, ty kokos, ja umrem. Prihlási sa, ale aby mohol byť rozhodca a nemá pišťalku. Toto je... Pustý Vlado. Down. Poď Rasti. Zed.
Oni sú skúsení. Tak tam nahral. Z tom horku, teším sa úplne teším. Janči mi volal, pokrutím si dobre. No my skapeme. A zvlášť po tým Maďarom. Oni budú behať, oni behajú strašne, no. To je, ježišmarja, vyplujeme do škôlka. To mi ide. Koľko nás na striedačku nám ide? Dvaja. Není tu Marek, ktorý teraz vybieha aj mid aj ona, aj obranu. Taký útok by som si zahral, lebo tam vstáť. Myslím ťa, o čom je to. Keď len stať budeš, o čom to je, keď len stať budeš. Sekanica. To sa mi ľúbi, to bolo dobré. Nemá stále, jo. Tak bola začera. Dobre, Čo si náš dole tričko vysákaš? Ja musím byť pri vode, aby som to spravil. Jaj. Máte 88, keby si trošku nabehla. Vítajte chalani, Nepýtajú. Máš čas? Hlava točí, Martin. Poďme chalani, Will! Poď, Polček! Polky, iba Polky! Polčeky! Poď! Polček, poď, kopni si, poď tebo! Máme do brány, kolegové! Rozťahni to! Nepíska mu to. Z dlhou si už hral? Ja? Nie. Jeden zánuka! Veď je sranda ich tam márovať s tou dlhou palicou. Na strede!
Rozober, stiahni! Hore, doma, hore! Pekne! Chalani, rozoberte tých hráčov! Zdaro, pomáš! 10. 2, 3. Pravo dole, umíru lopta! Ide hore ty! Pekne! Boha. Môže takto dostať zvolený Lagoš. Kristián, to je... Ja si tu ten dátum, že? Prvých 15 minút za nami. To Zvolenčania proti komu hrajú? Boli Prievidza, nie? Proti Prievidzi hrajú? A oni, títo... Čo? Bec majú free dneska? No, my sme tu, Trickstery sú tu, Skaličania, my, Maďari, Prievidza, Zvolen. Nie, však 3 zápasy sa hrajú vždycky, nie? Áno, ale jeden tým má vždy free jeden týždeň. Jeden zápas. To je Zvolen, nie? Nie, počkej. Zvolen tu je? Kto? Zvolen tu je. Ale ja nevidím tu Becako. Becáci, Ja oni majú. Počúvaj, to slnko nás tak vyťahá, keď začneme hrať. Budeš červený, spálený, jak ty. Však ty kokos na priamom slnku na streche, hej? Som natretý. Však som natretý. Že ti to pomôže. Svet. Ten sa mi to vyhráva, ty kokos. Keď som kopal ešte, ja som už bol, v marci som už bol opálený. Gól. Skaličania dali gól. Musím si kúpiť klobúk. Šiltovky nenosím. Videc, krásny pás! Down! A kto je tu nastal? Späť! Späť! Sani! Poď! Timo, lopta! Nula! Odrývame to tu! Tuta! Poď hore, Anu! Využite strinoci! Hore! Pripravuj sa, Polko! Zabrano! Neboj sa! Poď ešte, Anu, zabojuj! Poď! Anu, ešte! Prebehni mu! Oj, mohol To vypať. bolo také, no. Kašťo! Ešte! Pekne! Nemá! Začne ho Ugari! Dobre prebehol, pekne celkom. Vinec, po tebe! Taká Olga, pozor! Hoto! Poď, Anu, poď! Odbíja si! Ček! Poď! Otoč, Marek, otoč! Bol v krose, či v kryse. Toto
To bola dobrá chyba. Oh. To bola dobrá chyba. Najlepšie na tom je, že keď kúkaš do kamery, nevidíš, kto má loptu. Musíš kúkať ešte na hru a hneď do kamery, či dobre mieríš. Oho! Čo? Čo? Ovečky idú. Hej. Mí. B. B. Maju! Ešte už stojí sa, pekne! Timo, poď strídať, Timo! Poď! 2 minúty! 2 minúty! Jari! Ešte to mal iba Vojtoš, nebo koniec prvej? Čo? To nebo koniec prvej onej. Ja neviem. Nekúkam čas.